Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujeme sa tu tréningu, sme v časti Pokročilý programátor, čaká nás tu posledná kapitola menom Funkcie vyššej úrovne. Prvou úlohou v prvom leveli je zistiť výsledok volania tej funkcie násob. Parametrami tej funkcie sú ďalšie funkcie. Označíme to ako funkcia A a funkcia B. Vidíme, že stačí vynásobiť iba tie návratové hodnoty. V prípade, že jedna funkcia, tak použiť návratovú hodnotu prvej funkcie. Tak môžeme tu dať defaultnú hodnotu, ktorá sa použije, ak tá funkcia fb nebude definovaná, a tu dáme návratovú hodnotu 1, aby sme ten výsledok násobenia nezmenili. A tu dáme návratová hodnota fa, tú funkciu zavoláme, krát návratová hodnota funkcie b. Aj tú funkciu zavoláme. Malo by to byť takéto jednoduché, je tu možné použiť aj ternárny operátor alebo if else, ak nechceme použiť tú defaultnú hodnotu. Vyskúšame si to. Všetko funguje tak, ako má. Dúfam, že táto lekcia vyčarila na vašej tvári úsmev.